Ahojte priatelia a kamaráti, pozývam vás na Juniales, ktorý sa uskutoční v sobotu 15.6. o 18.00. Budú to robiť polovníci, tak vás pozývam všetkých, stretneme sa v Jakubove pred Kultúrákom, takže bude to vo veľkom a teším sa na vás. Vás pozývam ináč, bola dneska aj Malacká šošovica, bolo to vynikajúce, takže bolo dobre. Ináč ľudia sú silné búrky a my sme mali včera, v Jakubove bola silná búrka, moc silná, takže vás pozývam aj na Juniales, ktorý sa koná prvýkrát tento rok. To robia polovníci. Budú sa robiť cigánske pečenky, guláš, tanečky budú, takže máte sa na co tešiť a teším sa na vás a majte sa iba dobre a užívajte si život a zdraví vás Adamike. A Adamike je spátky, pozor. Adamike je spátky a mám vás rád, ahojte.